Dobré ráno, skvíme z Bratislavy mesta Bišteku. Dorazili sme sem, je teraz 7 ráno. Vyrážali sme z Bratislavy vlakom do Budapešte o 10 ráno, takže sme na ceste 24 hodín. 24 hodín sme sa sem dostávali, nespali sme moc. Už sa teda tu nachádzame, máme tu jednu noc tu strávime tu na Bišteku. Presúvame sa zajtra do Kazachstánu, tomu sa budeme venovať trocha viacej. Dokopy tu budeme týždeň, čiže jedna noc tu a 6 nocí v Kazachstane. Je začiatok marca, teraz je tu teplo okolo 15 stupňov, pred 2 týždňami a pred 2 týždňami to bolo minus 20, takže sa tu celkom oteplilo, ale stále dosť fúka. Nachádzame sa na námestí Ala Tu, neviem, ak sa číta. Tuto na námestí sa nachádza takáto socha, ktorá je symbolom historického mesta, tu obrovská vlajka. A je tu Národné múzeum, historické Národné múzeum, do ktorého ideme teraz pozrieť. Nek tento minaret, alebo Burana Tower je celkom známy tu na v Kyrgyzstane, je to asi hodinku od Biškeku, od hlavného mesta. A nazadu sa nachádza najväčšia socha Lenina na svete. Táto socha bola vpredu namiesto toho koňa, čo sme videli, ale bola prenesená sem dozadu a nahradená tým koňom. Je to takéto múzeum, ktoré stojí 2 eurá vstup sem, 200 somov kyrgyzských. Je to historické múzeum, takže nejaká história. Aj keď doma sleduje, už viete, že na múzeum sa nesom. Takže len tak narýchlo si to pozrieme, keďže máme dosť času. Máme tu neaž toľko vecí, čo pozrieť, poznačili sme si nejaké veci, ale máme hrozne veľa času, keďže je 10 ráno a na hotel môžeme ísť až o 3. Ešte predtým, ako sme sem doleteli, sme si kúpili kyrgyzské SIM karty, eSIMky od Airalo, ktoré si kúpujem úplne v každej krajine od tejto aplikácie. Všade mi to funguje. Zatiaľ sa mi nestalo, že by mi nefungovala niekde SIM karta. Lenže sme došli sem a táto SIM karta mi nefungovala. Takže som to hodinu asi sa s tým kašľal a nakoniec to aj tak nešlo. Takže sme si kúpili na letisku SIM karty, teda aspoň ja som si kúpil SIM kartu, stala 250 kyrgyzských somov, čo je okolo 2,50. Je tu taký kurz, že 100 kyrgyzských somov je okolo 1 eura, bo nejakých 98 kyrgyzských somov je okolo 1 eura. Tak sme si zamenili aj peniaze, 100 eur sme si zamenili, dali nám 9400 somov, lenže ona to počítala a dala nám o 1000 viacej, čiže nejakých 10 eur viacej. Povedal som jej, že zle to spočítala, ale ona, že dobre to je. Takže dobre, takže máme o 10 eur viacej. Inak som tu s Filipom, ktorého možno poznáte z videa z Pakistanu, presne takto. Je to rok, odkedy sme boli v Pakistane, minulý rok. A teraz nás čakujú ďalšie tieto dva stány, Kyrgyzstan a Kazachstan. Tu z druhej strany múzea znútra sme pozerali na túto sochu. Toto je najväčšia socha Lenina na svete. Má tu takúto sochu, ktorá bola premiesená sem dozadu. A tu sa nachádza budova parlamentu, takže toto je parlament kyrgyzsky. Kyrgyzstan alebo Kyrgyzsko, po slovensku to nazýva Kyrgyzsko, lenže vôbec sa mi nepáči tento názov, takže to nazývam omrané anglickým názvom, ktorý je aj bývalý názov tohto štátu, lenže už Slováci to pomenovali, aj Češi. Česi to pomenovali na Kyrgyzsko. Kyrgyzstan je krajina, ktorá je od čosi väčšia ako Slovensko, má 6,6 milióna obyvateľov a hlavné mesto Biškek, v ktorom tady sme teraz, má okolo 800 tisíc obyvateľov, takže len od čosi väčšia ako Bratislava, takže plus minus väčšia ako my. Len kúsok od toho múzea, od tej sochy, sa nachádza takéto obrovské koleso v takomto parku zábavnom. Všade na internete odporúčili našli toto koleso, ruské kolo, lenže zatvorené. 11 hodín v sobotu ráno, sobotu do obeda. Je to úplne prázdno, absolútne nikto tu nie, takže predpokladám, že možno je to zatvorené. Ale doplňujem tu stánky, koleso umývali, akurát umývali tie kabinky, takže možno po obede sa to otvorí. Na internete píšu, že to je otvorené, takže nie. Tak tá budova pri Leninovej soche bola budova vlády a táto budova je budova parlamentu, ktorá sa nachádza len asi 2 minúty pešo od nej, hneď pri tomto parku. Kyrgyzstan je moslimská krajina, okolo 70% Kyrgyzstanu tvoria moslimovia, je tu teda islám a práve teraz islám je Ramadán. Ramadán je ten sviatok, celý mesiac, celý deň počas svetla nejedia, nepijú, nefajčia, nemajú si žuvačku, nič takéto. Všetky zábavné veci sú stopnuté, alebo ako to nazvať, až potom, keď sa zotmie, tak vtedy začnú žiť, vyjdu do ulic, vtedy sa začnú jesť prvýkrát, vtedy sa najedia. A takto toto funguje celý mesiac. A práve teraz, asi včera, alebo kedy, začal Ramadán a obávam sa toho, že možno sa ani nenajeme. Na internete písali, že určite odporúčajú sa prepravovať aplikáciou Yandex. Yandex to funguje ako Bolt alebo Uber u nás. Je to ruská aplikácia, ktorá funguje v týchto krajinách, ako Kyrgyzstan, Kazachstán, v Rusku a myslím, že by to používala aj v Arménsku, keď som bol naposledy v Arménsku. Takže aplikácia Yandex Go a v tejto aplikácii sa dá platiť hotovosťou kartou klasicky.
platili sme nejakých 780 somov z letiska, čiže nejakých 7-8 eur, ale dali sme mu tisícku, vypýtal si tisícku, nechcel na video, takže tisícka nastala táto cesta. Ruština je tu v Kyrgyzstane asi najpoužívanejší jazyk, majú aj kyrgyzštinu, ale väčšina ľudí hovorí automaticky už po rusky, každý sa vás aj pýta po rusky. A je to hlavne preto, že boli samozrejme sovietský zväz do 91. roku, ale stále väčšinu množstvo, teraz je to aj imigrantov z Ruska, aj veľkú časť práve obyvateľov to veria Rusy, alebo bývalí členi sovietského zväzu. Je tu nejakých 15% Uzbekov, nejakých 7% Kazachstáncov a nejakých 5% Rusov stále. Pred 20 rokmi, alebo ako to bolo, keď som čítal takú štatistiku, tých Rusov to bolo až 30%. Zrovna sa presúme na hotel, neviem sa pýtať, či nás začekujú, aj keď je asi o 4 hodiny skoro, ako je check-in. Je 11 hodín, check-in majú až o 3. Ale chceme si už odložiť konečne tášky aspoň, že nech sa chvíľu odpočujeme. Poďme ďalej, keďže už tých 24 hodín, ako som vravel, cestujeme sem. Aj tá kvalita ciest je celkom biedná. A hotel by sa mal už nachádzať tu, ne? A tu je. Máme takýto hotel, je to Šaš z Haspalas. A snáď nás teda začekujú, neviem sa pozrieť teda na to. Vyzerá celkom zaujímavo aj táto lokácia. Treba dávať pozor na týchto chodníkoch, keďže ľahko si tu človek zlomí nohu, keď tie cesty a chodníky vyzerajú takto. Takýto chodba. Teda máme hotel, máme izbu 309. Máme aj izbu 309. Dalo sa, nakoniec sme to vybavili, priplácalo sa síce za to. Ukážeme izbu, máme tu dve postele, obyčajne, no taká maličká izbička, celkom to smrdí, ale... Takže dalo sa začekovať skorej, vypýtal si 25% navyše z ceny izby, cena izby nastala 45 eur, vypýtal si, že máme dať od 10 eur viacej, alebo nejakých 12 eur viacej. V hotovosti to bolo 5700 somov, ale povedal som, že potrebujem platiť kartou, keďže nechcem si míňať tú hotovosť a nakoniec to bolo 5100, takže si chcel pridať tých 600 somov, čo je nejakých 6 eur navyše, takže chcel zarobiť 6 eur, keď mu zaplatím v hotovosti, ale musel mať tú oficiálnu cenu. Takže ak sa vám dá, platiť všade kartou, v takýchto veciach, určite každý sa vás tu snaží oklamať. Je to obyčajná takáto krajina, my sú celkom takíto prezikaní títo Kyrgyzstanci. Uvidíme sa ešte v jednom takom markete, do ktorého pôjdeme, tam sú fejkoví policajti. Hrajú sa na policajtov, vyberajú od turistov poplatky za to, že tam došli, že niečo majú chybu. Na hraniciach to isté, snažia sa od vás vypýtať nejaké peniaze, úplatky. Je tu hrozná korupcia v tomto, takže treba si na to dávať pozor. Platte radšej kartu, ak sa dá. Je to jedna z tých lacnejších izieb, takto je to kúpeľňa. Taká malička, síce je to jeden z najlacnejších hotelov, ale aj tak stojí asi pätinu priemernej mzdy tu na v Kyrgyzstane. Stalo to 45 eur, priemerná mzda to je 250 eur na mesiac. Takže priemerný Kyrgyzan môže ísť do takéhoto hotela tak 5 nocí z celého mesiaca, čo je celkom halus v porovnaní s výplatami cena tohto hotela. Asi 3 hodiny sme na hoteli pospali, trochu sme sa prezlekli aspoň a už sa presúvame do jednej reštaurácie, ktorúme sa najesť, nejedli sme už asi 20 hodín sme jedli na poslednej výstupu na letisku. Takže sa mám hlavne nájsť, dáme sa naše domáce a poviem pozrieť ďalej do mesta. Sú však 3 hodiny, takže máme dnes iba tento deň. Zajtra už ráno sa presúvame do Kazachstanu, takže sa musíme zistiť, ako sa tam dostaneme vôbec. Z tohto akurát niečo zistíme. Všetko v azbuke. Sme tady v také reštaurácii, ktoré úplne plná. Sme čakali na miesto, kým sa sadneme. Ale to behalo zvyberať. Takže už nám došiel prvý chod, kde tu má nejaké takéto guličky plnené mesom, nejaké mleté meso v tom. Toto sú ruské palacinky, myslím, že to bolo dliny s medom, takže to sú nejaký ruský druh palacinek. A ja mám boršč a ešte nám dojde ďalšie porcie, ďalšie jedlá, len nosím najprv toto, takže čakáme. Boršč je dobrý, ale tieto palacinky, tu taktiež obyčajné palacinky, ako u nás, neviem, prečo sa volajú ruské palacinky, ale sú s medom. Takže fajn. Po videu došlo ďalšie jedlo, to sú nejaké mantis, takže pochutnať aj to. Toto jedlo je z východnej Ázie, z Turecka a z sovietských krajín. Toto jedia, je to tam nejaké mleté meso, chcem to zistiť, dáva sa tam jahňacie alebo hovädzie. A už nám došli aj šašlíky kuracie, tak takto dávajú čaj do takýchto malých misiek, tu máme k šašlíkom ešte hranolky. A takto to vyzerá vo vnútri, je to mleté meso s cibulkou.
máme toho teda, toho čo zjesť teraz. Takže sme dojedli za toto celé jedlo, zaplatili 18 eur, čo je dosť lacné, koľko zaplatili. Iba za osobu 18 eur, to sme mali každý viacero nápojov, ešte sme si objednali Pepsi, lebo len čaj, pribol bez chuti. A prišli sa na Ošmarket, najväčší market tu na, čakáme taxík, on nazví si Yandex Go, opäť, staví to asi euro, to je nejaké 2 km, takže ochlu sme tam. Rozná, inak tu je doprava, možno divná. Tu ľudia ako keby nevedeli jazdiť na autách. Nevedia sa dva cez dva pruhy dostať oproti sebe. Vždycky na sebe vytrubujú, trubia po sebe. Zajú to tu celkom chaotické, preto tu je doprava taká, aká je. Ne preto, že by tu bolo veľa aut, ale preto, že tí ľudia nevedia jazdiť. To sme všimli tam teraz pred reštauráciou, keď sme čakali na taxíky. Je to takýto market, kde sa predajú rôzne veci, nájsť úplne všetko. Od rôznych zakázaných látok po rôzne kryty. Je tu hrozne veľa zlodejov, hrozne veľa ľudí tu kradne, hrozne veľa fejkových policajtov tu je, ktorí sa hrajú, že sú policajti, alebo aj sú. Zoberú vám pas a pýtajú si od vás peniaze. Kým nezaplatíte, tak vás môžu aj zatvoriť. Je tu hrozná korupcia. Takže treba si dávať pozor na tieto veci, treba volať ambasádu, uložiť si číslo ambasády, ak sa dá čo také stane, čo je toto. A treba si dávať teda pozor na tieto všetky veci tu na... Ale veľa zlodejov tu je, veľa zlodejov, treba si dávať pozor na zlodejov. Môžete odvážiť. Vo vnútri je takáto vnútorná časť, tiež sa nachádza nejaké šperky tu na. Neviem, čo všetko to má nachádzať, ale v tej veľkej budove, kde hlásili ten rozhlas, čo tam bol po rusky či po čom, to majú takéto veci vo vnútri. Celkom malé to tu je, akože uličky, priestory, ale vyzerá to, že to sú iba samé takéto veci. Zlatníctva, striebro, no vyzerá, že celé iba o tomto. A hore sú nejaké oblečenie, a na tejto strane samé práčky, chladničky a takéto veci, veľa elektronika. Nejak MHDčky tu fungujú na princípe takýchto aut, ktoré sú vlastne nejak fungujú ako MHDčky, sú to nejaké prerobené zrejme, ale nie sú to minibusy. Nevyzerá to, že by to bol oficiálny minibus, no sprintery, tak takto jazdia. A tam čakujú už policajti. Videli sme, že dávali už pokuty nejakým turistom auto z Arménska. Tak som hovoril na začiatku, tak je to ten Ramadán, ale asi sa to tu až tak nedodržuje, alebo ľudia tu nie sú všetci islami. Takže normálne sú reštaurácie otvorené, ľudia jedia na uliciach, ľudia fajčia na uliciach, všetko. A určite sú to aj moslimovia, takže neviem, či tu sa to až tak dodržiava, či títo moslimovia tu na v Kyrgyzstane to dodržiavajú, ale podľa toho, čo vidíme, tak určite nie všetci. Veľkou výhodou tohto mesta je to, že všade sa dá cestovať jednoducho pešo a sa tu nemusí chodiť medzi týmito vecami, pamiatkami. Sú tu nejaké vzdialenejšie veci, ale to sú také, že maximálne 1-2 km. Takže veľmi jednoducho sa to dá aj chodiť pešo, ak sa idete 2-3 dní, tak kľudne nemusíte ani taxíkmi chodiť, dá sa to kľudne prechádzať. My sme tu iba tento jeden deň, z toho sme asi 4 hodiny spali, keďže sme nespali dlho, to už som povedal na začiatku. Preto sa presúvame taxíkmi, najviac sme zaplatili za taxík 180 somov, to bol teraz z toho Ošmarketu až sem, čo je úplne na druhej strane centra. To je z nejakých euro 80, maximálne zaplatili za toto, vždy platíme okolo tých 150, no tých 150 v priemere. A vždy necháme 200, keďže nám vydali hrozne veľa 200, čo sú 2 eurá. Nachádzame sa teraz pri tomto víťaznom oblúku. Je to takýto víťazný oblúk s väčšným ohňom, ktorý tu horí, to si ešte ukážeme teraz. Je tam socha nejaké matky, ktorá plače za synom, je to nejaká spomienka na druhú svetovú vojnu. Neviem sa ešte na to pozrieť. Práve sme prechádzali okolo toho kolesa, ktoré sme si ukázali na začiatku, že ešte sa netočí, tak už sa začalo točiť. Takže poďme sa pozrieť ešte na to, kým sa nezotmie, keďže už slnko zapadá pomaly. Neviem, čo bude vidno, tu je. Takže máme ešte nejakú hodinku, o 7 sa tu stmieva, je to dosť teplo, čakali sme, že to bude oveľa väčšia zima, keďže, ako som vravel, bol tu minulý týždeň alebo 2 týždne, to sú ešte dosť mínus. A teraz tu 15 stupňov, prestalo fúkať, čo možno počuť, som rád, že sa prestalo fúčať, nemusím toľko strihov dávať, alebo vôbec sa to dá točiť dačo aspoň. My sa pozrieme na túto sochu a poďme asi sa presunúť tam. Tu je tá socha plačúcej matky, aha, tu je väčšiný len, ktorý horí nepretržite. Tu vzadu, tieto 4 vežičky, je mešita, ktorá je po vzore istanbulskej mešity, modrej mešity. Neviem, či teraz ideme tam pozrieť ešte, možno ideme sa prejsť asi, keďže máme ešte trocha času. Ideme sa prejsť tejto mešite, pozrieť si ju, keďže mala by to byť asi najväčšia mešita, najkrajšia mešita tu na, aspoň čo som videl niekde na nejakom fóre. Takže mi si to pozrieť,
tu sa už v podstate nič nenachádza. Je to iba takéto obrovské námestie, kde sa opäť zhromažďujú ľudia, keď sú nejaké protesty, nejaké eventy, podobne ako na tom prvom námestí, ktoré sme si pozreli ráno. Podľa rôznych blogov, čo som čítal, rôzne veľa ľudí aj označilo Biškek práve za najnudnejšie hlavné mesto Ázie alebo na svete aj, že tu moc toho to nie je, že tu stačí iba taký rýchly prestup alebo jeden deň maximálne. Začnem aj súhlasím s týmto, že sa tu je tu iba na jeden deň, ale mne sa osobne páči Biškek. Filip, páči sa ti Biškek? Samozrejme. Tu je nejaký to starý sovietský hotel. To je celkom drahší, nachádza sa rovno na námestí. Nejaké vlajky tu majú. Tuto je to námestie. Aj tak všetky hotely vyzerajú vo vnútri tak rovnako ako ten náš. Všetko tu je také ešte staré, také zastaralé. A pritom si pýtajú také ceny niektoré za tieto hotely, na ich pomery, na ich platy, že je to fakt veľa. Takže už sa nachádzame toho pri mešite. Opäť je tu nejaký ten dress code, ktorý ľudia môžu mať oblečené. To je klasika všade, v každej mešite na svete. Ale táto mešita vyzerá ako pekne obrovská. Vlastne v podstate kopia istanbulskej mešity modrej. Môžeme ísť dnu zrejme, nikto nás zastavil, ideme dnu pozrieť, ak to bude otvorené. Klasika, že sa treba vyzúť pred vstupom do mešity. Ideme sa pozrieť dnu, ak to bude teda otvorené. Tak už sme dorazili do parku, kolo to sa stočí, takže potrebujeme aj záchody ešte. Už je dosť ľudí celkom, že aj väčšinou kolo to, čo funguje. O 11. to bolo ešte zatvorené. Takže bolo to blbočené rôznym ramadámom, že tu cez deň sa nebavia. V Kyrgyzstane to zrejme neplatí a celkom to žije. Aj reštaurant sú otvorené, o to som spomínal. Je už okolo 6 hodín, po 7 bez za chvíľu. Ideme si čo stojí vstup. Uvidíme, tu nás si zrejme neviem, kde sa kúpil listky, ale mohlo by to byť tu, že by? Všetko je v azbuke, vždy je všetko v azbuke. Nikdy nič neviem prečítať, keďže azbuku neviem čítať. Takže neviem sa opýtať. Tak už sa nachádzame tu na tomto ruskom kole. Vstupenka je hrozne lacná, nečakal som, že to bude až tak málo. Bežne tieto kolesa stojí tak 20 eur, 20, 40 eur stojí v Londýne, toto kolesa stojí 40 eur, to stojí euro 50, menej ako euro 50, 150 somov, čo je neviem, euro 50, dajme tomu, že euro 50, dajme tomu. Celko som bol zaskočený, čakal som, že povedal 1500, ale naučilo mi 150, takže super. Zároveň pekný výhľad, odporúčali, že si určite máme navštíviť toto. Mešita je tu na vzdialke, neviem, či to bude vidno. Tu je tá mešita, kde sme teraz boli vo nej. Odtiaľ sme išli taxíkom až sem za 80 centov. 80 centov stal taxík odtiaľ sem, aby sme to stihali. Inéž by sme sa prešli, ale aby sme to stihali. Pozriť sa na toto. Tie hory všade na okolo. Tie hory sú Altau, ak sa nemýlim. Atau, Altau. A sú úplne všade dookola. Škoda, že to je tak slabo vidno na tom telefóne, keď to natáčam. Tu mám nejaký štadión. A toto je taký ten obrovský park. Ukážem vám, toto začína. Ale nie je to až tak veľké. Vstup je sem zdarma. Záchody sme platili 15 somov, čo je 15 centov. Asi prvý raz v živote som platil za záchody úprimne. Ale však sa 15 centov sa to oplatí určite. Za euro 50 takéto ruské kolo sa určite že oplatí. A mal by tu byť výhľad na celé mesto. A tie hory hlavne. Tu vidno. Je to také zastaralé, taký sovietský starý park. Zábavný. Ale toto koleso vyzerá celkom nové. A čo tu ešte máme? Niečo také zaujímavé asi. Už sa opäť nachádzame na tomto námestí s týmto národným hrdinom. Bola sa Manas, ak sa nemýlim. Na tomto meste bola tá socha Lenina. Ako som už spomínal, že to videám, tak na tomto meste bola tá socha Lenina a potom bola vymenená za túto sochu. Inak tu na v Kyrgyzstane sme našli letenky za 100 eur. Boli obojsmerná letenka za 100 eur, jednosmerná za 50, ale kúpili sme si iba jednosmernú a druhú sme si kúpili rovno z Kazachstanu z Astany, z hlavného mesta, opäť do Budapešte. Druhýkrát letím z Budapešte a je to hrozne ďaleko z Bratislavy síce, ale použili sme vlak. Bolo to oveľa lacnejšie, išli sme hlavne preto, že z Viedne tieto letenky stáli cez 200 eur, 200-300 eur. A to bolo v zľave ešte. Normálne bežne stalo okolo tých 400-500 eur sem do týchto krajín, do Kyrgyzstanu či do Kazachstanu.
Lenže teraz Pegasus Airlines malo zľavu cez prestup Istanbule. O tomto prestupe si ešte povieme, lebo máme tam nejaký 12-hodinový prestup cestou naspäť. Takže skočíme do Istanbulu pozrieť. Povieme si niečo možno o tomto prestupe v Istanbule. Všetky to veci. Takže sme našli tú lacnú letenku, rovno sme si to kúpili. Dokopy nás vyšla nejakých 96 eur aj s miestami v letadle, keďže sme ich dostali zdarma vedľa seba. Ceny tu na v Kyrgyzstane sú oveľa nižšie ako u nás. Aj výplaty sú tu oveľa nižšie. Nejaká priemerná mzda je okolo 200 až 300 eur v celom Kyrgyzstane. Tu na hlavnom meste je to okolo tých 250. Ale že vrej sa nachádza jedna ešte oblasť, ktorá sa nachádza na hranici s Čínou, kde zarábajú ešte o nejakých 50 eur viacej, čo neviem, 20% navyše. Takže nie je toto najbohatšia oblasť okolo hlavného mesta, ale je to ešte nejaká bohatšia oblasť, kde zarábajú viacej. Ceny za jedlo 2 eurá stojí tu jedlo, nápoje okolo 50 centov až euro v reštaurácii, čo je dosť málo, si myslím. A som zvedavý na ceny v Kazachstane, to mielo byť trocha drahšie, tam je aj myslím, že aj raz taká priemerná mzda. Simkartu som spomínal 2,50, ale neviem, čo som spomínal, aké máme objem balíčka. Tak objem balíčka je nekonečné dáta na týždeň za 2,50. Máme tam nejaké volania, nejakých 2 hodiny volaní a 100 SMS. Aspoň teda, čo viem, mám to v azbuke tam napísané, neviem to preložiť, takže to, čo si pamätám o toho, čo mi povedal, je to dosť lacné u nás, koľko stojí mobilné dáta neobmedzené. 50 eur balík, 50-60 eur na mesiac, tu stojí 10 eur. A to je turistický balík, na ktorom ešte zarobia. Takže ceny sú tu dosť nízke, čo je super. Takýto víkend nás tu bude fakt maličko. Sme tu síce jednu noc, ale určite, ak nájdete také lacné letenky, rozhodujú sa, či navštíviť tu na Biškek. Aj napriek tomu, že akorát sa toto rozsvietilo celé. Aj napriek tomu, že mnoho ľudí vraví, že je to nuda, že tu nič nie je, tak nás to veľmi prekvapilo. Mne sa to osobne veľmi páči, sa takisto to páči. Toto námestie sa inak volá Alato a predtým sa volalo Leninové námestie. Toto bolo Leninové námestie so sochou. A v Kyrgyzstane sa stále nachádza najviac Leninových soch na svete. Že sme išli okolo pumpy a benzín tu stojí 60 centov, takže máme tu aj lacný benzín, takže taxíky sú lacné. Uvidíme ešte potraviny, chceme pozrieť do nejakých potravín, aké ceny sú tu za potraviny. Či keď zarobia tu tých 250-200 eur, či aj sa to odráža na tých potravinách a sú tu aj výrazne lacnejšie ako u nás. Tak Pepsi 100,50 eur. Alebo sa teda kúpiť aj Pico, stojí 1,24 eur za 1,5 litra. Tu sú nejaké korene, rôzne ceny, nejaké 60 centov za 100 gramov, to mám nejaké cestoviny aj. Tu je 10 vajíčok, stojí 130, takže 1,30 za 10 vajíčok. Veľká Milka tu stojí 4,40, ale akurát je v zľave za 2,60. A Oreo 106. Asi aj tiež v zľave za polovicu teraz. Red Bull 1,34, takže všetky tie ceny sú viac menej úplne rovnaké ako u nás. A pritom zarábajú 5-6 krát menej ako u nás. Čo je celkom zaujímavé. To je ako tu vyžijú vôbec. Už je okolo polnoci, my už sme na izbe asi, neviem, 4 hodiny, kedy sme došli na izbu. Plus minus 4 hodiny sme už na izbe sprchovaní. Objednali sme si ešte pizzu, je teraz polnoc, akurát nám ešte doručili, celkom rýchlo to doručili. Dve pizze nás stáli 16 eur, čo je celkom dosť na to, čo to je vôbec. Ale toto bude koniec tohto videa, ráno sa presúvame do Almaty, do Kazachstanu. A ja ďakujem za pozeranie, ak si video páčilo, like, odber. Vidíme sa v ďalšom videu z Kazachstanu a maj sa.